Unikátne prepojenie niekoľkých muzikantských svetov. Aj tak by sa dalo nazvať turné Katky Koščovej a dvoch generácií Gašbergovcov, otca Mariána a jeho dvoch synov Martina a Mareka. Ich hudba je charakteristická poetikou, ktorá vás zároveň rozosmeje aj rozplače a núti vás zamýšľať sa nad vecami. Hudobník, spevák a dramaturg Martin Gašberg a jeho otec, herec, spevák a skladateľ Marián tvoria spolu výnimočné hudobné duo. Doplňa ich Martinov brat Marek. Umelci boli záujmom o ich vystúpenia milo prekvapení. Nečakali, že to pôjde ako po masle. Otcovi oboch synov sa na spoločnom turné najviac páči blízkosť rodiny. Ja mám 63 rokov, to je jediný spôsob, ako zostať ešte trochu mladý. Ale to je výborná príležitosť, že sme trochu spolu, že trávime ten čas spolu a že sa vlastne stretávame bez toho, aby sa piekla nejaká torta alebo pochovával nejaký človek. Takže má to niekoľko výhod, že ešte zdelíme to, čo sa týka muziky. Koncertný program je zložený z prelínania sa autorských piesní a básní Gašbergovcov a zo skladieb Katky Koščovej a Dana Špinera. Zároveň sú piesne doplnené o novú, v niektorých miestach spoločnú interpretáciu. Sú skôr sloveným prejavom zaujímavé. Vlastne tie pesničky sa tak trochu vyjadrujú k stavu vecí, ktorý momentálne žijeme na Slovensku. Má čosi zo satana. Videl som dieru v púšti, ktorú vypálil. Horí tam láva na dne mnoho rokov, horúce oko do stredu zeme. Katarína Koščová má na svojom konte bohatú zbierku diskografie. Jej 5. album z roku 2014 sa volá Oknom. Okrem víťazstva v populárnej show Superstar na seba v posledných rokoch upozornila spoluprácou s kapelou Neržeš. Vystúpili spolu na pódiách v Českej republike a na Slovensku. Teraz si Katka Koščová vyskúšala spev s dvoma generáciami Gašbergovcov. Spolupracujem vždy s ľuďmi, ktorí boli pre nás takými idolmi vyslovene v tej našej puberte, tak môžem povedať. A aj pre mňa je to neuveriteľné. A mám pocit, že tie pesničky majú stále rovnakú sílu, že to naozaj vidno na tom, že to sú tie piesne, ktoré prosto pretrvajú roky a budú mať rovnakú sílu, hĺbku, šírku, všetko, ako v dobe, keď boli napísané. Ja som vyslovene, sme si spievali pri ohni kedysi slečinku Taliu a nôžky mám v betóne, ale musím povedať, že takou mojou úplne najobľúbenejšou pesničkou, asi ktorú môžem aj spievať, je Nočný boj. Teda Nočný spoj. A to je veľmi krásna pieseň. A mám veľmi rada, keď Marián recituje. Prachy sú úplne super, to je také veľmi silné. Takže ja neviem, ja mám pocit, že každá tá pieseň, či už Mariánová alebo Martinová, že to je také naozaj také rídze pesničkárstvo, ktoré na Slovensku tak trošku chýba. A mne chýba, lebo nechcem teraz ako keby sa tváriť, že tu žiadni pesničkári nie sú na Slovensku, ale nie je ich tak veľa ako napríklad v susedných Čechách. A toto je naozaj to také rídze, silné, hutné pesničkárstvo. Publikum sa stretlo s miešaním viacerých hudobných žánrov, akými sú folk, balady, folklór či šanzón. Veľmi vážne a smutné momenty koncertu sa striedali s humorom a radosťou.